tejto časti projektu Zdravie na tanieri, krása na stole sme sa rozhodli pripraviť raňajky pre našich učiteľov aj spolužiakov. Zvolili sme si bufetovú formu podávania raňajok. Prečo raňajky? Raňajky sú prvým jedlom dňa, majú dodať energiu do poludňajších hodinách. Podávame ich v čase od 6. do 10. hodiny. Bufetové raňajky, nazývané aj kontinentálne, zvyčajne pozostávajú zo studeného a teplého bufetu. Studené pokrmy ponúkame krájané na misách spolu s prekladacím príborom. Teplé pokrmy pripravuje kuchár, ktoré následne vynáša čašník. Pečivo, chlieb si môžeme pripraviť vopred a musíme kontrolovať, aby sa neminulo a počas raňajok podľa potreby doplňať. Nápoje môžu byť súčasťou ponukových stolov alebo ich ponúkame zvlášť na vozíkoch, priamo pri stole hostia. Naša dnešná ponuka pozostáva z týchto jedál. Ponúkame syrový tanier, mäsový tanier a aj zeleninový tanier. Potom tu máme celozemné pečivo, ktoré je tiež veľmi zdravé. Potom tu máme teplý bufet, v ktorom sa nachádzajú fazole, toasty a slanina. Momentálne tu máme tuňakovú pomazánku, brinzovú pomazánku a potom tu máme tortilové košičky, v ktorých je zapečené vajíčko. Tu máme dezerty, kde je ovsená kaša, na vrchu je mango a potom je tu zapečený tvaroh, v ktorom je lesné ovocie. Aké pravidlá platia pri samoobslužnom spôsobe obsluhy? Ľudia majú tendenciu nabrať si jeden tanier, všetko čo sa zmestí a potom to vyzerá tak, že máte na jednej kope slané aj sladké, teplé aj studené, len aby som sa náhodou nemusel ešte raz vrátiť v ponuke, lebo vedci o mne pomyslia, že som pažravý. Pravda je niekde úplne inde. V skutočnosti si máme na tanier naberať jedlá postupne podľa toho, ako sa k sebe hodia. Spokojne môžete, dokonca sa s tým aj počíta, otočiť niekoľkokrát. Začať slaným, pokračovať sladkým a ochutnať, čo len chcete. Úlohou obsluhy je dokladať jedlo, udržiavať poriadok a debarasovať. To znamená zbierať použitý inventár. Počas stolovania máte k dispozícii aj rôzne druhy nápojov. Základom je čierna káva a čaje. Samozrejmosťou voda a rôzne šťavy alebo džusy. Špeciálne druhy káv sa zvyknú objednávať od obsluhujúceho personálu. Veríme, že sme vás našou dnešnou ponukou raňajok pozostavujúcich jedál zdravej kuchyne potešili a hlavne inšpirovali. Dovidenia na budúce.